Tak ja ťa vítam o túto maličkého špeciáliku spolu s maličkým hosťom. Takže užite si ho a čau čau. No tak počkaj, príde do tej veže a zrazu nikto ma nevidí. Ideš? Nikto ma nevidí? Idem. Nikto ma nevidí. Nikto ma nevidí. Ježiš! Ty čo si? More. Ty si ma napodobnil. Alebo to bol nejaký spaj. To som ja nebol. Ale to ma nejaký spaj napodobnil. Nejaký svonder, že tam To, bola. to ja som nebol. Hej? Tyr. To si bol ty. Nie. Trolling. Nikto ma nevidí. Nikto ma nevidí, len na to, že mám 40 života. No, dobre, tak už ma zabili, aj keď som robil, nikto ma nevidí. Hej. Hej. Počkaj, ja si to číst? Ja mám vždycky natáčanie takých trebutíkov. Nikto ma nevidí, nikto ma nevidí, au. Za nami červený, teda pre nami červený. Už si nikto ma nevidí? No nie, práve že ma zabili. Hej, sorry, bol som pri tvojej smrti. Počkaj, príde tam a budete mŕtvi. Ale hej. Ty. Nikto ma nevidí. Mori! Ja sa... Nikto ma nevidí. Čo to? More! Nikto ma nevidí. Sakra. Ja som ťa zabil. Zabil ťa iš nežijíci. Tak jedeme bomby! Neviem, či práve natáčam, alebo nie. A to je zle ako. Nebudeš celú dobu natáčať. Čo to je to tlak? Počkaj. Hej, Mori, čau. Ježiš. Hej, Mori. Igmo. More, zabili sme ťa. Som borec. Ja som ťa zabil. Hej, aj mi teba. Čo mama? Kde si ty, Obama? Čokoládku. Ja som dostal... What the fuck? Čo to je? Počkaj. Čokoláda. Čokolád. Čokoládu, ktorú papám. A niekto mi niečo poslal na Skype, počkaj. More, Skype si ti teraz Robíš si prdel, musíš to vypnúť. Mali sa tu ide kúpať.